tretia a toto je normálne moje 5. video. Volám sa Isorg, takže hral som za kamerou a dal som ďalší level, takže druhý. A ako vidíte, už máme aj normálnu farbu, takže nemáme tu Shiny League, ale máme tu už nejakú fixu. To teda myslím, že je to fixa. Takže môžete dať Enter. Takže načítalo sa nám to, robí sa tu malé záblesky, heavy. Vlastne my sa prebereme, lebo ako naposledy som na to spal, tak ono to ide vlastne teda od začiatku a prebereme sa ako napríklad, neviem, aspoň teda myslím, že ako keby v posteli, aspoň teda myslím, ako keby takže hráme. Si dáme znovu nejaký ten panák. Tam určite možno, že hodinky alebo obraz. Čiže skúsim sa prebrať. Teraz to hrám ako normálne. Vlastne ten po 14. Keď pozrieme sa von sem, tu máme také auto, kde je kreč. Takže to bude. Máme nič, dám to. Šli som ďalej. Si preskúmať túto časť. Normálne to video a aj tá hra zvuky, dá sa otvoriť. Už sa aj vežu. Chceš kašu upečenú matúru? Nie. Treba mať ten. Dal som si aj väčší zvuk. Takže budete počuť aj tu normálne. No takže nejaká to. Vyzerá to moc zle. Čo to bolo? Takže tu je niečo zle. Teraz to už predstavujem. Takže môžem... Natočíme 4 minúty. Mohlo by to aj stačiť a potom si dáme nejakú tú misiu. Takže čaute. Lopta, počkaj, mi do nej džugnúť. A môžem. Dobre? Už je tam. Ale tak čaute.